ukážem vám teda ten druhý typ podpalu. Takže paličky. Paličky. Klíček nejaký. Takže vyskúšajme to zapaliť tým ručným. Keby si nám dal tie paličky, ešte by bolo super. Schovať ich nemal kam. Že by ich dal sem. Kde ste? Neviem táto nová forma luku, ale tie staré, myslím, potrebovali aspoň 5 rán do tela. A ak nie, dokonca 8. Fleka, nech nepodpalím luk. Takže teraz paličky hodím, aby som ich našiel. Hodím ich sem niekde. Mal som si najprv tú kôru zobrať. Odrežem si kôru z brezy. Ďakujem za follow. MLG 420. No, toto je presne ten prípad, čo som vám hovoril, vidíte? Už by som mal po noži. To znamená, pozor na to, ten slot sa už nerezervuje pre tú pôvodnú vec. Kde boli tie paličky? Toto je moja klasika, niekde to hodím a hľadám, lebo ja už som detko. Tu sú, že? Dobre som stal. Takže správame ohnisko. Prihodíme paličky. Nech je toho viacej. Zobere sa handdrill do ruky. Namierí sa a dá sa funkcia zapaliť handdrillom. Zatiaľ to vyzerá, ako keby robil zápalky. Predpokladám, že tá animácia príde. A už to horí, už to jede. Áno, bež do toho ohňa, bež.